Ten byl tu, Hounardička, tu tam na Prici. At this beautiful place in the Bojnice Castle. Špeciálne by som chcel privítať jedného hostia, ktorému vďačíme takisto za to, že sa môžeme nachádzať v týchto krásnych priestoroch, a to je pán primátor Bojníc. Som šťastný človek, že vidím, ako sa nám naša dynamiková rodina rozrastá. Ja som veľmi rád, že rodina dynamikov je veľmi dobrá rodina a že sa nepohádala na nejaký podpale. I'm very glad that Dynamic family is a good family. Že to, čo sme prežili za 1-2 dní, si každý z nás zapamätá. Konečne sa nám splnil ten sen, ktorý sme mali už pred 3 rokmi, keď sme oslavovali výročníctvo 100, že sa nám podali spoločne. Yesterday's program and also today's trip was not my idea, and we had a different person. Nachádzame sa v zimnej záhrade. V týchto priestoroch boli pôvodne uložené na zimné obdobie všetky kvety, ktoré tu na zámku pánstvo malo. Rovnako tento priestor slúžil tiež ako herňa. Pánstvo rádo sedávalo na týchto drevených konzolových laviciach a hrávali sa tu hry karty, šachy, gulečník, ale tiež zaujímavá hra Tivoli. Milá pani tu pre nás pripravila malé občerstvenie. Ja tiež dvíham tento pohár a pripíjam na zdar nášho ďalšieho putovania. Na zdravie. Pokiaľ budete vychutnávať tento láhodný muh, ja vám niečo poviem o tejto krásnej miestnosti. Nachádzame sa v Zlatej sále. Svoje pomenovanie dostala podľa stropu, ktorý je kópiou anielského stropu v Akadémii krásnych umení v Benátkach. Nechalo vybudovať objednávateľ strop Chalky. Strop je z jedlového dreva, bohato zdobený lístkovým zlatom. Vráťme sa k nám. Dole na tej šerpe je rodové heslo stropa Chalky Omniatum Tempore, čo znamená všetko s časom alebo všetko do času, a tiež je to počty narodenia a úmrtie stropa Chalky. Nachádzame sa v miestnosti, ktorá svoje pomenovanie má podľa farby stien, čiže nachádzame sa v modrom salóne. Tu v rastlinných motívoch sú vyobrazené postavy uhorských kráľov, šľachticov a tiež neznámych rytierov. Obloženie stien a stropov na celom prvom poschodí stredného hradu je vybudované z červeného smreku alebo smrekovca opadavého. Konkrétne tento krásny kazetový strop z doby 160. Pokiaľ máte vybraté, tak vám poviem, že ten úplne vľavo na spodu
to je uličník alebo lapaj, ten v strede je inteligent a ten tretí, to je špekulant. Do tejto postele sa chodilo schodíkmi a posteľ bola vyslovene pohodlná. Tu končíme dnešnú partiu. Dverami bol v minulosti výťah na ručný pohon, ktorý sa ťahal dlanom a rukami. Jedlá sa vykladali, servírovali sa na tomto kredenci a servírovalo sa v podobných nádobách, ako sú tieto kameninové poháre a cínové taniere, ktoré sú nemeckej proveniencie. Opäť sa nachádzame vo veľkej sieni, tu je priestor stálnej časti s postelou a obývačkovej s týmto sedacím nábytkom rozdelený toto krásnou drevenou prepážkovou stenou. Opäť to práca firmy Koliviek. Tu na tomto stole sa servírovali jedlá, tu sedalo pánstvo a hodovalo po svojich úspešných polovačkách. Na stene máme napríklad možnosť vidieť dva bývolie rohy. Nie sú to trofeje, ako by sa na prvý pohľad zdalo, ale mali celkom prozaickú úlohu. Objem každého z týchto rohov je 5 litrov a do týchto sa nalievalo víno. Na Bonickom zámku žila jedna rodina. Pán bol dobrým hospodárom a jeho manželka bola bohatým ženou. Ako však bolo v stredoveku tradíciou, tak pán musel odísť do boja. Aby však jeho mladá žena neostala sama, tak nechal k nej zavolať svoje príbuzenstvo. Keď sa po dlhých rokoch vrátil z bojov, tak mladá žena ho vítala v náručí s dieťaťom. Toho sa však netešili, pretože príbuzní mu nahovorili, že počas jeho neprítomnosti sa jeho mladá žena zabávala s rytiermi, ktorí tvorili posádku a boli tu na hrade. Pánovi zatvrdlo srdce a vyslovil tvrdý súd. Či mu jeho žena bola verná, alebo nie, sa malo dokázať jednoduchým spôsobom. Mala vziať do naručia svoje dieťa a z najvyššej veže Bonického zámku skočiť do priepasti. Pokiaľ bola nevinná, sa nič nemôže stať. Pokiaľ však bola vinná, tak mu stihne zaslúžený trest. Mladá žena plačom neobmekčila srdce svojho muža, preto vzala do naručia dieťa a keď sa chystala skočiť, tak nepadala do tej vlasti, ale sa znášala a stratila sa niekde v oblakoch. Odtedy sa vraj v týchto priestoroch niekde tu zjavuje ako legendárna zámorská čierna pani. Na známosť sa dáva, že dnes, roku pána, sa bude konať poprava.